Když teda je tady pouze jeden z nich a Marko zakouřil tím druhým, tak to budete 100% koukat. Oranžovej bunde na chvoste našej driver-sfere je arásky vieža, majster kaskadérsky múzkov. Priatelia, aké som videl tie videá, hovorím si, toto niečo odpovedá názov, ako sa neviem to vyberlo, čo prejde na dvoch kolesa. Dámy a páni, toto sú najväčšie hviezdy tohtoročného Red Bull Showu na Dubrave.